Dnešné rokovanie osobitného kontrolného výboru na kontrolu činnosti vojenského spravodajstva začalo trošku špeciálne, pretože hneď na úvod som ocenil ministra obrany Martina Glváča za to, že nám predložil materiál, ktorý sa týkal správy o činnosti rozpočtu vojenského spravodajstva za rok 2014 a o schválenom návrhu na rok 2015 v takom znení, ako sme požadovali. To znamená oveľa podrobnejšom zložení, než v akom sa predkladal doteraz. Žiaľ, musím konštatovať, že táto podrobnejšia štruktúra je to jediné, čo môžem oceniť z hľadiska toho čerpania prostriedkov vojenského spravodajstva. Už tam taká spokojnosť nie je. Ja už som v minulosti informoval, že v roku 2012 a v roku 2013 prišlo k škandalóznemu navýšeniu rozpočtu vojenského spravodajstva. V roku 2012 to bolo o 67%, oproti predchádzajúcim rokom a v roku 2013 o 55%. Dôvody, kvôli ktorým k tomuto navýšeniu prišlo, sa nejakým spôsobom líšili v závislosti od verzií, ktoré minister obrany Martin Glváč poskytoval, avšak toto veľké navýšenie o niekoľko desiatok percent bolo realizované nielen oproti roku treba z 2011, ale oproti viacerým rokom v minulosti, keď viedol rezort obrany aj predstaviteľ strany Smer. Musím konštatovať, že za rok 2014 už neprišlo k takémuto masívnemu navyšovaniu. Napriek tomu je tam zvýšenie oproti tým štandardným rokom o viac ako 10%. A dôvod, prečo sme zvolali jeden z dvoch dôvodov, prečo sme zvolali tento mimoriadny briefing, je aj to, že chceme upozorniť na jednu skutočnosť. 1. januára 2013 prišlo k zlúčeniu vojenskej spravodajskej služby a vojenského obranného spravodajstva. Jedným z dôvodov tohto zlúčenia bolo aj to, tak ako deklaroval Martin Glváč, že príde k značnej úspore. Táto bola vyčíslená vo výške 19%. Musím konštatovať, že tak ako ani v roku 2013, tak ani v roku 2014 k žiadnej 19% úspore neprišlo. Práve naopak, a vzhľadom k tomu, že sme dostali to podrobnejšie členenie, tak dnes už vieme oveľa podrobnejšie vyčísliť, k akému zvýšeniu došlo. Samozrejme, nemôžem tu uviesť konkrétne čísla, ale tie dôvody, o ktorých rozprával Martin Glváč, a síce, že v roku 2012 a v roku 2013 prišlo k určitému presunu spôsobilosti, ktoré predtým zabezpečoval generálny štáb ozbrojených síl Slovenskej republiky, a zároveň aj k presunu určitých spôsobilostí, ktoré predtým zabezpečoval Bezpečnostný úrad Ministerstva obrany, tak v tejto správe už boli tieto sumy presne vyčíslené a napriek tomu tie výdavky na vojenské spravodajstvo, keď sme ich očistili o tieto spôsobilosti, ktoré vlastne sú nové pre vojenské spravodajstvo, tak sa pohybujú zhruba vo výške 10 až 12%. To znamená, že sú len dve možnosti. Buď to bolo zlúčenie vojenského spravodajstva, alebo teda vojenskej spravodajskej služby a vojenského obranného spravodajstva vykonané nekvalitne, to je prvá možnosť, alebo druhá možnosť je, že bola verejnosť zavádzaná a Martin Glváč sa vyjadril nekompetentne a že jednoducho k tej úspore nielenže neprišlo, ale nikdy nepríde. Chcem z tohto miesta podčiarknúť, že ja podporujem zlúčenie vojenskej spravodajskej služby a vojenského obranného spravodajstva. Nie je to o tom, že by som bol proti tomuto zlúčeniu, ale ukázalo sa, že tie očakávania boli prehnané a k žiadnej úspore neprišlo, skôr naopak. Dostali sme sa dnes na dnešnom rokovaní výboru aj k druhému bodu, ktorý je mimoriadne závažný a ja by som poprosil o chvíľočku svojho kolegu Richarda Vašečku, aby vám povedal podrobnejšie o tomto bode. Ide o to, že osobitný kontrolný výbor
na kontrolu činnosti vojenského spravodajstva už dlhodobo funguje bez svojho predsedu. My máme dnes naozaj veľmi rizikové bezpečnostné prostredie oproti minulosti a preto som dnes navrhol dve uznesenia. Prvé uznesenie bolo, že osobitný kontrolný výbor na kontrolu činnosti vojenského spravodajstva žiada Národnú radu Slovenskej republiky, aby prerokovala voľbu nového predsedu osobitného kontrolného výboru v pléne. Toto uznesenie neprešlo. Druhé uznesenie som dal úplne v rovnakom znení, kde som ho zmiernil a dal som, že náš výbor odporúča Národnej rade, aby túto voľbu prerokovala. Žiaľ, ani toto druhé uznesenie neprešlo. Ja by som teraz poprosil Richarda, aby vám vysvetlil, prečo je dôležité, aby osobitný kontrolný výbor mal svojho predsedu. Nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem. V posledných mesiacoch prišlo k určitým zmenám v obsadení postov predsedov viacerých výborov. Videli sme to napríklad pri výbore pre nezlučiteľnosť funkcií alebo pri mandátovo-imunitnom výbore, kde sa dosiahla dohoda a tieto posty sa obsadili. Zdá sa, akoby okolo kontrolného výboru na kontrolu činnosti vojenského spravodajstva prebiehalo akési vajatanie. Dokonca boli vyjadrenia, že vlastne to už ani netreba mať predsedu, veď to už je len 11 mesiacov. No chápem cez optiku toho, že 3 roky nemáme zvoleného riadneho predsedu Najvyššieho kontrolného úradu, že 11 mesiacov sa oproti tomu zdá relatívne málo. Ale viete si predstaviť, že by nejaká kontrolná inštitúcia nefungovala alebo nemala svoje vedenie 11 mesiacov, len z dôvodov, že sa niekomu zdá, že to vlastne už netreba obsadzovať. Sme presvedčení, tak ako to bolo doteraz zvyklosťou, bez ohľadu na to, kto je vo vláde, že tento post má byť obsadený opozičným poslancom. Predtým týmto predsedom výboru bol Martin Fedor, ktorý sa po vystúpení z klubu SDK zriekol tejto funkcie a preto si myslíme, že treba prikročiť k tomu, aby tento post bol obsadený. Samozrejme je to otázka dohody medzi vládnou stranou a opozičnými stranami, ale určite nie je riešením, aby na najbližších vyše 11 mesiacov tento post nebol obsadený. Situácia je vlastne taká, že v súčasnosti de facto riadi tento výbor podpredseda, ktorý je teda členom vládnej strany a dalo by sa povedať, že napriek tomu, že formálne teda nikto nevedie, ako by ten výbor, tak ho vlastne vedie poslanec Smeru, čo je v rozpore s doterajšími zvyklosťami tej krížovej kontroly práve pri týchto osobitných kontrolných výboroch. Tak ako spomenul pán poslanec Galko, tak za posledné dlhé roky je v súčasnosti najhoršia a najnebezpečnejšia situácia, čo sa týka obrany a bezpečnosti a špeciálne aj úloh vojenského spravodajstva. My sami nezasadáme na kontrolnom výbore len formálne raz za 4 roka, ale sme dohodnutí, že sa stretávame častejšie. Napríklad na dnešnom stretnutí sme sa dohodli, že opäť ani nie o týždeň sa máme stretnúť s riaditeľom vojenského spravodajstva a riešiť teda nejaké bezpečnostné okolnosti, z ktorých mnohé sú aj v tom režime vyhradené alebo dôverné, ale sú dôležité preto, aby sme mohli mať informácie, na základe ktorých sa môžeme kvalifikovane rozhodovať. Preto za takéto bezpečnostné situácie pokladáme za nepochopiteľné a nepriateľné, aby tento dôležitý post predsedu osobitného kontrolného výboru na kontrolu činnosti vojenského spravodajstva zostal neobsadený. Sme presvedčení, že treba, aby plénum Národnej rady sa dohodlo a voľbou určilo, kto bude viesť tento výbor. Ďakujem. Dámy a páni, aby som to ešte krátko doplnil, tento bod. Naozaj bezpečnostné prostredie v súčasnosti nielen v Slovenskej republike, ale vôbec v Európe aj vo svete je oproti minulosti výrazne zmenené. Sme vystavení vážnym bezpečnostným hrozbám. Hovorím o terorizme, môžeme rozprávať o kybernetických útokoch, o energetických hrozbách. To sú všetko bezpečnostné hrozby, o ktorých sa pred 10-15 rokmi vôbec nerozprávalo a ktoré neboli tak reálne, ako sú reálne dnes. Nemôžem vám povedať viac, pretože by som porušil zákon o ochrane utajovaných skutočností, ale dnes sme sa dozvedeli mimoriadne závažné informácie o informačnej vojne, ktorej je vystavená Slovenská republika. Sami viete, v minulosti, pred niekoľkými dňami alebo týždňami sa prevalila informácia, že na ruskej strane v konflikte Ukrajina-Rusko bojuje slovenský občan z polovojenskej organizácie. To sú všetko informácie, ktoré sú
mimoriadne vážne. Sú to informácie, ktorými vojenské spravodajstvo by malo disponovať a mali by sme týmito informáciami disponovať aj my ako členovia osobitného kontrolného výboru na kontrolu činnosti vojenského spravodajstva. Pri všetkej úcte ku kolegom z ostatných kontrolných výborov. Ale tento osobitný kontrolný výbor na kontrolu činnosti vojenského spravodajstva je v súčasnosti 100% najdôležitejší. Hovorím to s plnou vážnosťou a dlhodobo fungovať v takomto nejakom núdzovom alebo krízovom režime bez predsedu a bez predsedu samozrejme z opozičnej strany, pretože tak je to tu historicky zaužívané a tak je to aj správne, je neúnosné. Ja chcem z tohto miesta apelovať priamo na predsedu Národnej rady Slovenskej republiky, aby toto zvážil, aby to vzal do úvahy, aby sme toho predsedu čo najskôr zvolili, lebo dnes sa krásne ukázalo pri tom hlasovaní, že poslancov Smeru sme veľmi, veľmi prekvapili. Oni vlastne nevedeli, či môžu alebo nemôžu zahlasovať za opozičný návrh, nevedeli sa tam narýchlo ani poradiť, pretože nevedeli, aké je stanovisko ich rozhodujúceho faktora, to je všemocný prst pani Lašákovej. To znamená, že radšej sa pre istotu pri obidvoch tých hlasovaniach zdržali, ale skutočne tuto ide o bezpečnostné záujmy občanov Slovenskej republiky. Tu nejde o nejaké politické hrádky a bol by som veľmi rád, keby takto o mesiac, alebo keď nie na tejto schôdzi Národnej rady Slovenskej republiky, ale na najbližšie sme mohli všetci spoločne skonštatovať, že predsedu osobitného kontrolného výboru na kontrolu činnosti vojenského spravodajstva máme a že tento výbor môže pracovať v 100% kvalite. Ďakujem pekne. Nech sa páči priestor na vaše otázky. TA3, páči sa? TA3, možno začnem otázkou, kde ste skončili, pán Galko. Máte už možno v opozícii nejakú predbežnú dohodu na nejakom konkrétnom mene? Kto by vlastne mohol byť tým prípadným predsedom? Chceš odpovedať? Môžem povedať ja, že zatiaľ sme neriešili personálne obsadenie. Ak sa rozprávame o obsadení, tak v zásade prichádzajú do úvahy len 3 kluby, KDH, Most a Olano, pretože ostatní poslanci opoziční nie sú organizovaní formálne v poslaneckých kluboch, aj keď de facto napríklad klub SAS de facto funguje. Hej, len to bolo zamietnuté vládnou väčšinou. Takže personálna otázka je sekundárna, primárna je, aby bolo dohodnuté s vládnou väčšinou, že tento post patrí opozícii a že potom môžeme hovoriť o menách. Takže momentálne nejaké priame personálne obsadenie nemáme. Ja by som ešte doplnil, lebo vlastne obrátili ste sa na mňa, že ja mám 2 typy na predsedu tohto osobitného kontrolného výboru. Jeden je ktorý si myslím, že by to dobre zvládli a že by tam narobili aj vietor a že by to fungovalo. Jeden je nepriechodný, ten typ, lebo to som ja osobne. To znamená, že ani neprichádza do úvahy, že by ja som na túto funkciu kandidoval. Ten druhý typ je momentálne v klube, je to poslanec klubu Olano a toho si viem predstaviť, nebudem ho menovať, že by túto funkciu zvládol v požadovanej kvalite. Ale nech už je tak, jak je tak, nech by to bol aj niekto iný z KDH alebo z Mostu, dôležité je to, aby tá pozícia bola obsadená. My podporíme, aj keď to bude niektorý iný opozičný kolega. Pán Galko, ešte ak dovolíte, tak dnes Slovensko na rokovaní vlády sa zaoberalo aj Švédskom a stíhačka Gripen. Čo na to hovoríte? Pozerám na to v troch rovinách. Prvá vec je politické rozhodnutie a toto nespochybňujem. Tam si myslím, že som dokonca na jednej vlnovej dĺžke s ministrom obrany Martinom Goláčom, lebo je správne, čo sa týka nadzvukového letectva, odstrihnúť sa od ruskej strany. Padlo politické rozhodnutie, že to bude prenájom Gripenov. Za toto politické rozhodnutie bude niesť zodpovednosť súčasný minister obrany. Čo chcem skritizovať, alebo čo spochybňujem, je to, ako k tomu prišlo, pretože my vieme, že dodnes je koncepcia vzdušných síl v utajenom režime a to si myslím, že to nebolo správne. Že sa malo viacej o tom rozprávať a potom možno aj verejnosť, či už laická, ale hlavne aj tá odborná, lebo často veľa ľudí z tej odbornej verejnosti nevie, ako sa k tomu došlo, by tie svoje oprávnené otázky, ktoré dnes vznášajú, by vôbec nevznášali. To znamená, že by sa oveľa otvorenejšie diskutovalo, prečo prenájom, prečo práve Gripeny, prečo nie treba z americké F-16 a tak ďalej a tak ďalej. Ja osobne toto rozhodnutie viem akceptovať, pretože tie Gripeny sú odskúšané aj v Maďarsku a sú odskúšané, ten prenájom je odskúšaný aj v Českej republike. To znamená, že
viem to samozrejme akceptovať a nejdeme do nejakého veľkého neznáma. Nechcel by som hodnotiť ten úmysel alebo ten projekt z hľadiska nejakej ceny alebo nejakej efektivity, lebo to ešte nepoznáme. To znamená, my keď budeme vedieť cenu za prenájom, budeme vedieť, čo všetko to obnáša, na aké dlhé obdobie to je, aký je v tom servis, tak potom budeme vedieť porovnávať. Budeme to vedieť porovnať treba s Českou republikou, s Maďarskom a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto zhodou okolností je jeden z modernizačných projektov, kde nejaká úplne bezduchá kritika z mojej strany by nebola na mieste. Vyčkáme, ako sa to celé vyvinie.